Čaute a vítam vás u nového videa. Zase sme tu pri Zaklinačovi 2.3. Pardon, som sa trošku preklikol o jeden diel neskôr. Ale to nevadí. V minulej časti sme boli v tých lázniach a zistili sme, že typček, ktorý potrebujeme nájsť, je junior. Šéfik jedného toho podsvetia, takže konkrétne navštívime arenu, úkryt a čo to tu máme? A jeho kasino, takže bude prdel. Ten typ, počkaj, sa pozriem ešte na to, či to ten typ má. Zdenek. To meno mi niečo hovorí, ale neviem kde som počul. Myslím sa, že v dvojke bol len to. Ten. Hej. Tu máme tvojho arenu. Greetings. Don't know you, not letting you in. And don't you fucking stand there. Recognize this piece of paper? Fight contract. Good, you can read. So who's this contract made out to? Says, Zdenek. Made out to Zdenek. Mm-hmm. I'm Zdenek. Any more questions? In you go. Don't you go wandering. Straight to Eagle now. Fair enough. Okay. Tak to bolo easy. Come on, get ready. Ako mohli sme im dať hentú akciu, ale keď už som ten papírek našiel, tak to mi len tak nechcelo. No a tu je Igor. S jeho čoklom. Crowds can spin out of control. Somebody's got to keep the peace. Claim any kind of experience? Done my share of fighting. Wouldn't carry a sword if I didn't know how to use it. Have you killed humans? Sometimes. Why not come out and say you're a witcher? It's plain to see. Not looking for any monster contracts. Need a regular job for a while. I'll have to test you. I want to see how you manage in a fight, if you can fight at all. You shall fight in the arena, survive three bouts, and I'll put you to work. Set me up. Already have. Shall we start right away, or do you need time to prepare? Checkpoint, man. Always prepared. Excellent. Let's see what you're worth. Remember, you fight to the death. The crowd doesn't take kindly to those who spare their foes. Let's do this. Ready your purses! Betting is open! From the Far East, where a man's life is worth less than a cup of water, a witcher, a murderous mutant! Ideme na teba, ukáž sa. His opponent! Gustav Rohn! Ako čo som si všimol, tak moje reči sú nejaké spomalené. Guys, ako vážne, keď som hral sám, tak ako tie reakcie boli nejaké spomalené, neviem, tak ja neviem. Neviem čo, ako ty vole. Keep it together, Lex. The Witcher wins. Next fight. Born brawlers in battle. A fracas, a rumpus, a fray. The Witcher versus. Sorry, guys. The hairy brothers. Ľudia tu boli, takže mountain bear, they live to kill. Hey boy, like your brother. Never
Vai na mão. E qualquer combate aí, o rei, não. Vou começar a experimentar em cima de boa. O problema é que é a coisa mais linda. VIP você tiver rento até. Vamos agora. Griff e Odvar. Ekimars e Odvar. A voz. Né. Mám si dať? Mám si ho dať? Nie, nedám, nedám. Aha, výberno. Dám si, no. Fajn, tak. Drakovitý olej. Dobre, ja som na kop. Guys, ja som hral... Zaklinače dvojku, takže ja to som mal. Zatom ty na to, keď sa to zautočím, takže sa proste vrhne dopredu, kuso. Dobre, fajn. No, ukáž sa, poď. Jako zatiaľ nie je to problém, hej. Teda. No, vyraz, to pomôže. No, už je dole. Čo mi padlo? No, to som dobrý decentný loot. No, prázdna fľaška, že... To je nejaký cenný, toľko. Fajn, ale tak ja si asi skúsim dať tú hento. Tú druhú. Dúfam, že ma to nezabije. No, zabije ma to, no. To sa practical, guys. Ježiš, čo je to svine. Ďako... V dvojke sa dali zabieť, hej? Nemal som tu proste hento... Dvojke... Hlatiky... Ale on mám proste ten menší a ktorý potrebuje staminu a potom tento, ktorý potrebuje, čo ako mi trošku nesedí, hej. Len to. Fajn. Mám proti ním niečo? Nemám, to je úžasné. Budem musieť asi mimo nahrávania urobiť potom. Olej, takú zmizu. Lebo oči by nebude potrebovať. Fajno, posledná teraz. Mám že len na to hento. Tá otrava ma nezabije. Lebo ja dementko som si hento. Dva o dva ridal. Budem musieť toxiť si to hento. Tu domov si dať ten hento jeden perk. Lebo ako aspoň dve musím hento zobrať, hej. To nemôžem hento. Lebo ja hento, ja keď som to hrával, tak som si urobil na to proste OP charakter, ktorý sa 1000 damage udával. Proste alchemy charakter, to bolo strašne OP, to bolo na najťažšej obťažnosti, hej. Super, s týmto macom sa teraz znovu musím macať. Ale pada dobre, pada dobre. Dúfam, že ja už som v polke, ty koko. No. Ale už neho niečo aspoň. Nie, klasický itemy proste. Á, cutscena. Nice. A tu ho máme. Plowing scragged and farrah. They tell me a true bruise had come to the arena. Would you believe it? They were right.
Thanks. Cyprian Wiley, known the most as Horsun Jr., appreciates good handiwork. Well, we've nattered enough. Now, Cleaver's dwarves are in the sewers. They've slaughtered the guards. Don't stand here like a sodden prick at a wedding. Muster the men and get out those midgets. And would someone please kill the blasted witcher? Tak jako vážně. Právě musí zabít typka, čo je nejsilnější varaně. A proč jako? Fuck man. Ty myslel typka, čo je s ním som, ale Ten osol som s nimi naplánoval, hej. To je úžasné, ty vole, otráva ešte k tomu. Poriadne, keď budem dostávať od nich, to sa mi strašne páči, toto normálne. No a to sa im rek. To neprežijem proste. To ma položím to za chvíličku. Idem teraz už dúfať, že jedlo mi to. O jedlo neprídem. No to už som prdeli bol, hej. Ako ja sa môžem zmeditovať, hej, ale... Za to zase prejde moju ingredienciu, no. To je ten problém, čo mi tak vadí. Lebo... Ako ja... Ja skápem, ak... Budem potrebovať ten... Bielý med urobiť. Aby mi to vyplo proste, ak... Som pretoxinovaný. No, už to sú jeho typci. Igni. A vyzerá, že už to na mne neostali, ne? Ešte o kúsok ďalej by mohli byť. Ešte veci tu majú byť, ne? Hej. Šipky sú nice, košela, to použijem, celkom dobré. Dúfaj, že teraz ma za toxicita nezabije. No a tu sú ďalší. Ok, tu je jeho trhulička. Však poď. Konečne. Prečítajte si to, pauznite, hej guys. To by malo byť všetko, nie? Okej, fajn. Len, pre istotu. Mám kde hľadať toto? Tieto domy sú zamknuté. Že by tuto niekde bolo? Nie, tu na... No, môžeme ísť na zatiaľ toto, hej. Na toho kasína zatiaľ môžeme ísť. To pozrieme potom. Ďakujem. Ďakujem.
wish me luck. Luck be with you at the tables. Still need to play one more time. May I? Why not? Hankering to play, but I'm only interested in high stakes. I don't know yet. Perhaps you have coin, perhaps not. Perhaps you can behave, perhaps you cannot. Stay out of trouble, you'll eventually play for high stakes. For now, plenty of tables for commoners upstairs. Don't lose it all too quickly. Okay, fine. Leave me be. Another word out of you and I'll take you upstairs. Ináč, pre info, tu môžete vyhrať sa mi za 400. Dokonca orejníkov, takže... Ale musíte byť dobrý v kvente, hej. Mutant? The hell's a witcher doing here? See any drowned dead? Or other shit sins around here? Alebo proste byť nubáci a dať si to proste na easy obťažnosť, hej. Nope, no monsters. Great opportunity to play some cards. Clever man, eh? Alright, we'll play, provided you've coin. I do. Fistek. They've got the best powder in the city right here. Just wanna play. If you insist. Tej sviatka by nám mala stačiť, hej. Aby nemohol to si prepaľovať, ja to nechcem stratiť stovku, lebo... mi zlyhalo nahrávanie. Chcem to už dvakrát. Za sebou, čo bola Festik pecka, ako... Dobre. Jakob, decentné karty, hej. Ale zameníme tu jednu návnadu. Tak. Siegfried. Tá desiatka je v pohode, tu prebijeme. To jedného tam hodím a potom tam ešte toho druhého asi. Mám dať? Dám to tam, gajte. Nech mi to zežehne, no. OK. Vyčistíme mu to tam. Jasná obloha. Ďalší desiatkový, ako... Je to decentná karta, hej, ale... Bacha na seženutie od... nepriateľa, lebo... tom rek dostanete. Za jedno kolo si môžeme dovoliť prehrať, hej. Mám tu návnadu, takže... Ale ešte to pustneme, hej. Hej, no. Máme jedno kolo, ako... On to špeha dostane do toho baličku. A on ho môže, hej. Teraz on ho môže presne revivenúť. A poslať mi ho späť, ale ja tým, že mám navnadu, tak ho môžem zobrať asi späť k sebe. To sú triky, guys, že áno? Taktiež len to za to, že každý balíček má svoju hento, unikátnu silu. Ako napríklad tento, táto severná ríša, za každým keď vyhráte, tak dostanete jednu kartu na začiatkom druhého kola. Nilfgaard vyhrávák, máte rovnakú silu, hej. Skoetel, sa mi zdá, že majú... Zvolenie, majú silu zvoliť si, či pôjdu prvý alebo ne, hej. Čiže nič moc sila pre mňa. A Monštráž, jedna random karta. Z prvého kola zostane hento. Na tom. Na stoliku, hej. Tak, toho by sme mali. A je tu ešte ďalší typeček. May I join you? I've never seen you here before. Daj mi ale čapi sa, more. Of course you haven't. It's my first time here. This seat is taken. And anyway, high stakes at this table.
Máme lové. Got the coin for it. Kľud, I don't care less if you've coin or not. What concerns me is how you got it. Mi to ešte vyťahovať bude hento. Zako toho. Men at the door let me in. Tanierovou čapicou, hej. No. Preferable if someone vouches. Kto si myslí, že taká čapica mať ju na hlave je vlastná, hej? We done talking. Mám nevadí, no. I'd like to play. Zahrám si s tebou, hej. Take a seat. No. Budem dúfať, že aspoň mám mráz. Nie. Né, no. Lebo hen... Monštra budú zdvojnásovať proste prednú líniu. Tak budem dúfať, že mi ako padne hento. Nejaký ten mráz. No, o čom hovorím, on to pustne proste. Tá predná línia a hento. Oni budú strašne boostovať, keď mám ten monster deck, hej. Ale ich slabina je proste hento. Slabina je ten mraz. A nemajú žiadnych špehov, hej. Nilfgaardskí špehovia padnú na random proste. No, presne, o čom hovorím. Jako toto jedno kolo si môžeme asi dovoliť prehrať, hej, ale aj tak, aj keď prehráte, no tak vám to dovolí zahrať znova. Hej. Ale ako, hej. Taktika, jak hrať ten monster, tak je to sa vystovať, že tie zdvojnásobené jednotky nemajú čo robiť tam, hej, ale počkajte chvíľu. Sorry guys. Brácho mi do izby vyšiel. Takže... Jako nevadí, hej, zostriať to môžem, ale... Vážne. No, aj vriti. Easy, je dole. Nebol ani moc problém. Don't you think I know that? What a rematch. What with? You've left me high and dry, I'll not bet half a crown more. Never find tak... Ah, cutscena. Tak nemusím všetkých tých troch porážať nakoniec. Luck of the draw today. You might make better use of that luck then. We've a room for specially selected upstairs. Really big stakes there. If that's the case, I accept the invitation. Come with me. Aha. Private room for the chosen few. No one will disturb you here. Dementko je na mňa ambuš dávali. Doesn't look too cozy. Not a comfortable place to play cards. Someone less trusting might take it for an interrogation room. Junior doesn't believe in miracles. This is where cheats learn just how much he dislikes being robbed. Work him over. Once you're done, Junior je pekný zmrtvý. Ako toto, že... Za to, že dostávam... Že vyhrávam, tak si vole, sa o mňa chcú postarať, no. No poďte, ukážte sa. Nemám na tie igny, no. Celkom malá miestnosť, ako to má zrekte, hej. No. Ale môžem ich stále, nie? Ha!
A, tak som sa preklikol, guys. Však ja sa neba nebudem, ja sa nebudem srdcov, však načítam ten checkpoint a... Dúfam, že len ten loading nebude trvať dlho, hej. Ale tým, že je to otvorený svet, tak to bude načítovať z nejakého dôvodu pekne dlho, hej. Čo ako je, čo sa mi ako nepáči, hej. Hlavne ak zaseknutý na niekoľkej skrine, ale loaduje sa to ako po hodiny, alebo čo. Lebo more, ja chcem hrať, ne? Nie to len dívať sa na typy na skrine. No už nech sa načíta, sakra. Ježiš. Však už len štvrtinka mu chýba, ja neviem, čo také spomalené to je. No, konečne. Na to som čakal. Nie, túto kacenu som videl, to môžem preskypovať. Doesn't look someone less junior doesn't, but this is where work him over. Dobre. Teraz sa snažím sa pokúsim nezomrieť. Dúfam, že vážne nezomriem, hej. Ja som to dlho nehral, hej. Znam, že táto miestnosť má... ...jako není dosť ideálna na boj. Dá tu máš jednu petardu. No, už mi zase dávajú rekt, no. Tento jeden za chvíľu skápe, hej. Okej. No konečne. Tak, druhý dole, už iba posledný dostáva. Tak, už je dole. Hey, can you hear me? Nejakého typka sme zamknutého a fistek majú. Okay. You alive? Don't finish me. Don't intend to. Shit, those cocksuckers got me good. Bones are intact. Will you free me? Pokud jsem sniper, ne? You're not hurt all that bad. Let's talk first. Why are you here? What's it look like? Came here to sit and think. God. All right. Clever and tough's not working for me. They took me for one of Bedlam's moles. Are you? Well, kinda. Yeah. So what have you kinda learned? Horson's working hand in glove with the Redanians. I don't know the details, but he's on their side. And that's all I know. Take care of yourself. Thanks. I'll lay low until things settle down. Bedlam will learn you help me. See him. He's sure to reward you. Tak ako, extra love, hej. Junior's made a deal with the Redanians. Keby som išiel. And then, vedľajšiu misiu. Niko to tiež môžete spraviť, ak nechcete hrať Gwent a také hovadiny. Tak môžete proste s Anton nábehnúť do tých trich častí a vlastne dostanete sa možno rýchlejšie, hej, ale neviem. No a ďalší sú tu, očividne. Ježiš. Bude len zasne.
No. A co teda je? Koko. Poseknutý. Ty jsou dvoj sakrovití, co se nedají. Vykryť té útoky, no. Ďalší dole. Fajn. No, tu je jeden. Fajn. Jako... Ja neviem, čo tam ten týpek robil. Som vyvračil celé kasino, ako keby ho nepačil. Tu na to. Tu na som si spomenul, že tu na to malo byť. Tá blbina. Fajn, zmeditujem sa, aby už ma ten jedne zabil. Tak, ohodne lepšie. Už teraz budem používať asi iba tú jednu. Ten jeden odvar budem používať zatiaľ, hej. Kým si nedám upgrade na toxicitu. Hej, dvere, tu sú. Something behind this wall. No, čo tu máme? Vody, flagón, flagón. Á, mince dokonca k tomu. Sekilnícke rukavice. Všeň. Ako neviem. Neviem, či tie rukavice budú dobré. To je tak... Dextro hodíme kecač a... Potom to tipneme, hej. Guys, ako sorry. Ale... Moje hlasovky si tiež potrebujú oddychnúť od komentovania, hej? No a tu sú typkovia. Sa konečne zobudil, že som vyvražil celé kasino. Dobre. Musím už... zasunúť. Aby po mne išli zase strážníci tohoto mesta. Jako plánujem robiť, hej, nejaké tie menšie questíky mimo natáčania. Ako napríklad tento, žiadne komplikované veci, hej. Mimo nahrávania, alebo také malé vecičky, vážne. Nepríde mi to kritické, že by som to musel nahrávať, hej. Tak. Fajn. OK. No späť. Got a minute? I do. What do you want? Wiley, Horson Jr. He's working with Radovid. Huh? If this is reliable information, Horson's neck deep in shit. Source seems reliable. It would certainly explain how he had the nerve to break with the Big Four. Need someone who can get me in to see Junior. You must still have some contacts among the Redanians. I don't, but you do. Yeah. Pardon me. Temerian, former commander of the Blue Stripes. Ah, Vernon. Nice. Vernon Roach. He's holed up with his men in the camp near Oxenford.
Pay him a visit. To urobíme až v ďalšej časti, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, zdieľajte a v ďalšej časti teda pôjdeme za Roachom. Tak uvidíme sa teda v ďalšej časti. Čaute.